La kerebala, hedayo da duchanel. La kerebala, hedayo da duchanel. Sos que mangero me estema la camel. Sos que mangero me estema la camel. La kerebala, edayo da duchanel. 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 Sos que manguero me estema la camel. Sos que manguero me estema la camel. La kerebala, edayo da duchanel. La kerebala, edayo da duchanel. Sos que manguero me estema la camel. Sos que manguero me estema la camel. La kerebala, edayo da duchanel. La kerebala, edayo da duchanel. Už je hore? Zabuď ho. Čo bude na obed? Veľa peňazí minieš. No, najedol si sa, chod spať. Zobudila si ho? Koľkokrát ho mám budiť? Zas ma bolí žalúdok. Jakub! Zas má ruky pod perinou. Nie, že to presolíš ako minulé. Už spí? Jakub, už si hore? Bolí ho brucho? Nepoznáš ho? Poď sem, Karol. Kde je Jožo? Včera sa hádali. Jožo nechcel ísť domov. Zadal si frajerku. Kto? Jožo. Jožo je samička. Hintut? Man hincha dui. Ada hin. Cada na nacho. Kaikala kozara. Julana tik. Kada oda poštaris? Jakub, čo robíš? Ja ich cvičím. Čo nevedia lietať? Keď som chorý, roznášajú za mňa poštu. Poďme domov.
4. Nechceli by ste nový radiátor? Teraz vlezte. Tak vám dám ventilátor. Už to máte? Hlásenie miestneho rozhlasu. V sobotu bude v kultúrnom dome zábava. Začiatok o 19. hodine. Vstupné je 7 korún. Každý si príde na svoje. Zatancujeme si? Teraz nemôžem. Máte pekný hlas. A to je čo? Topánka. Ja som tu, čo som? Dirigent alebo šuster? Alebo čo? Čo je, pán Babiak? Ja nerobím. Pozrite sa. No to je vaša. Jakub, kde je druhá? Pán Babiak. Pán Babiak. Veď tu okrem vás nikoho nemám. Pozor na peniaze. Keď dáváš peniaze, počuješ? Hmatateľne sa presvedčiť, či ten človek žije. Keď spí na posteli, dotknúť sa ho. Keď nedýcha, nemá nárok. Práve prešlo 5 sekúnd vášho života. Ty si taký istý blázon, jak tvoj starý otec. O poštári zável, telegramu zanel. O poštári zável, telegramu zanel. Sarmeles gelava, obala, chingera, jamore, la kamabdu. Sarmeles gelava, obala, chingera, jamore, la kamabdu. Babka. Babka. Jaj, čo je? Ale si ma naľakali, Jakub. Tak som ťa čakala. Máš tikety? Keby som vedela, ako bude hrať Inter. Nemajú útok. Jo! Jakub! Povedz nejaké číslo. 7. Zapíš. A 21. Kedy mi dáš holuby? Kedy? Jakub, zle je. Máme tchora. Už mi ich 7 zadusil.
skočí jej na krk a je po nej. Na, máš mužku? Nedáva mi jesť. Máš niečo? Čo si mu dal? Nič mu nedávaj. Taký je pahltný. Keď som hladný? Daj pozor. Ty ťa uvidí. Ďalej. Jaj, zas bude sliepka na obed. Doniesol som vám život. Už ide. Ona by sa chcela s tebou hovoriť. So mnou? Čo si tam robil? Jolana, máš ísť sem. Sme ťa videli. Tá už nebude vajcia znášať. Je tu niekto? Máte telegram. Jakub, noviny. Čo robíš? To je dobre na krvný obeh. Tuším, mám málo krviniek. Bielých mám dosť, ale červené mi chýbajú. A zelené máš? To sú aké? Zelené krvinky. Som bledý, čo? Celú noc som nespal. Som bledý? Je toľko peňazí. Mal by si dávať viac. Platím za byt aj za jedlo. Každá koruna je dobrá. Na čo? Čo ty máš v hlave? Každý nežije zo vzduchu, jak tvoj strýcov. Berie penziu, čo sa hneváte? Do toho sa nestaraj. Choď za ním a dones tých 100 korún, lebo ho dám na súd. Ja tam nejdem. Kým si v mojom dome budeš robiť, čo ja poviem, tú 100 donesieš. Berú. Čo sa mi sníva? Jakub. No, toto... Čo je, strelená? Takú rybu som ešte nechytil. Jakub! To je lietajúca. Normálne letela. Zlaté vajcia nemala? Čakali sme pred kurínom. Detka Mučková mi dala pušku. Chcel som zabiť chora a trafil som sliepku. Si jak ten, čo strieľal na kukučku a zostrelil hodiny. Strelil na líšku, zabil Marišku. Tra la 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 la. Kaj mangoci ga rekli? Andrejko, čijat hodja lake. Jola, non čardi. Non tu che corcori? Da te pil. Da mapi. Ja tu nebudem. Ne. Nemá šajkerel? Na mena? Da sokere ha sem nič na džanes.
Lička keďava. Ojni dilini! Nanela goji! Giaro meste. Kajmantejel sakober, ščavoro sartumen. Mama lači baha. Liđa la babake tehal. Aby ste mali príplatky. Ja s tými deckami nebudem. मैं जाना हुई कम इस्तेजाल है Prejara jahas apale jevente avahas pale. Sar cirikle. Kan, babo. Mego bala pesche prefarbi, nena. Opostare da me, telegramo za me. Megandre gajikane gada pirena. Gađe zinđungalo ilo. Daj mi to, však to je môj syn. To je len do vlastných rúk. To je kvôli Štefine, ja viem. Žandrebu, Jakub, ja som nič nemal. Tu mi to podpíš. Neplati alimenty, zavrú ho. Kajďas. Jalan, čes magetelo to pange palo pindre, pale mangela, šľakos tu telo. Anarde, na. Af, čaje. Af. Sarodatu lake kada perkečal. Sarodatu, a buti na kames legarina tekerela. O, a romňa kames. Čudežu, čo si vymyslela? Však to sama chcela. Kopeske, oj peske rodla. Tiro čavo rodla, bopalati pirlas. Kolake kada perkeča. Međava prosudos, penavoj lake i čuri premen likerlas, kajte čanen. La kerebala, edajo da duchanel. Na čo mi je mladá žena, keď ma nelúbi? Čo to robia? Asi hnoja. Raz sa mi snívalo, že sedím na krídle lietadla. Trochu sa prevrátilo a ja som sa zobudila na zemi. To sa mi snívalo v Čechách. Niekedy v noci letím aj s touto kapsou a podobnou telegrafné stĺpy. Bolí ma zadok. Chcela by som byť blond. Už som si dala aj žltka do vlasov. Stále som čierna. To je pekné. Čierne má každý. Ty aj tak s niekým chodíš. Nechodím. Ako si to robil v tom okne? S tou malou sliepkou. To je poštové tajomstvo. Jolan! Máčaka džeha bo tutkla minla. Co tu dan broda? Džala tu a kurko mu kela tut. Starin tut palko di týri. Káma v tud Jolan. Čo hovoril? To je Vojto. On sa mi nelúbi. Čo máš v tej kapse? Čo by si chcela? Jablko. Kedy sa ženíš? Zajtra, a ty? Pozajtra. Mussolini? Čo? Musíš sa? Pošta! Daj mi pokoj! Cigánku si našiel! Natiaľ gombič!
neprižije. Tak, maj sa. Najradšej má peniaze. Žerek sa. Počkaj, dostaneš. Čo mu vadí? Že bývam v otcovom dome? Veď je to tu prázdne. My mu za byt platiť nebudeme. Najlepšie sú peniaze v albume. Dobre si utrafil. Dám ti hádanku. V Afrike bol taký kmen. Natnúli navliekli musle a sklené perdy. Psie zuby a ešte svinské chvosty. Čo to je? Svinské peniaze. Normálne tým platili. Počkaj. Za chvíľu bude umelé jedlo, umelí ľudia, aj umelé ženy. Čo asi robí tá vaša pani vedúca? Tá už asi spí. Dajte pozor, má revolver. No a čo? Ja mám gulomet. Aliromni avelas, meg mange pen, te užarel kamelas, car puridaj. Boli ste spolu? On ma asi nechce. Daj mu niečo do kávy a hotovo. Keby si ho počarovala, tak by ťa chcel. Joj, Devlana Marman! Choď za starou mamou, ona ti ho priťahne. Ja nechcem, aby to vedela. Ona vie aj, čo si myslíš. Alebo si ostrene vlasy pod pazuchu a daj mu ich do vačku. Z toho je baribacht. Veľké šťastie. Palehin adaj. Dežo, Nej. Habla pa tu te pirani. námište do pereám ročho. Čakúžar. Ha, prosto do záverva kereha. Jolana! Kam ste pačelo gáčeské? Ja by som takého nechcela, čo nerobí. Už ak sa vy tu saldi líni. Kandeha tu le gađeske čakúžar. Mađa gáđeha, gáđo gáđeha rom romea. Keby som chcel, mohol by som aj lietať. Veď nemáš krídla. Mám. Ukáž? Rastú ti. Neodleď.
Kto vie, čo je to v nich? Taká vášeň. Príde jar, alebo jeseň. Už nemajú pokoja a letia. To nikto nevie, ako vedia nájsť tú svoju cestu. Ja sa rada túlam. To aj na človeka príde. Odísť, nechať všetko. A v Bachtalo sa čiriklo. Čo hovoríš? Buď veselý ako vták. To je z jednej pesničky. Chcel by som odísť do mesta. Poď aj ty. Zoberieš ma? Mamka ma nechce pustiť za holičku. Aj tak raz odídem. Čo sa schovávaš? Nemusí nás každý vidieť. Kam ideš? On nemá rád gádžov. Hanbíš sa za mňa? Čo sa na ňu pozeráš? Videla som, ako sa na ňu pozeráš. Máš zápalku? Jakub? Zase spíš? Na čo myslíš, Jakub? Počuješ? Komu píšeš? To je tej cigánke? Ty si tomu dal poštára chodí s cigánkou. Dones mi rohlíky. Jakub. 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 Keď bol starý otec na vojne, za jeden tanier gulášu ušil kabát. To bol krajčír. Raz sa napil, otvoril parazol a skočil zo strechy. Aj ho tak volali. Lojzo Parazol. Keď je človek krajčír, potrebuje si tie ženské formy odmerať. To nie je, že col sem, col tam. Vidíš ten nôž? Preľutnem ho. Ale daj pozor, je ostrý. Ty by si ho vedel prehltnúť? Keď strico nechce. Pre mňa. Tak huziec. Jeden viac alebo menej. Ako chcete. Mám ho? No. Kde je? Kde si ho dal? Predtým nosili holuby poštu. Ty si celý holub. Pomalšie. Valčík, neviem. Musím sa ešte veľa učiť.
Neodstávajú mi uši? Ja viem, že mi odstávajú. Jakub, pošli ju preč. Počuješ? A ty zostan doma. Už aj. Jakub, kam ideš? Jakub! Nehambíš sa. Cigánku sem bude vláčiť. Ja som vedela, že to takto skončí. Zdvihni nohy. Cigánku sem nepustím. Za chvíľu ich tu bude 10. Aj tie holuby. Ničia strechu. Žerú maltu. Práve prešlo 10 sekúnd vášho života. Ak ju ešte raz sem dovedeš, tak... V tých bytovkách vytiahli koňa na druhé poschodie. Lebo ich tam nahnali. To je taká pravda. Ako všetko, čo ty vymýšľaš. Asi sa mi zvýšil tlak. Ja ju chcem. My sa ľúbime a ja ju chcem. My sa ľúbime a ja ju chcem. Sono geilom hoi peila telefala. Balogaci pes predsirden. Adana mistes bomerla vareko andal kada faitos. Čej, poštár? Čakáš, mladý? Ťa! Takaj čo dalo love, 300 korun rozkerďal. Mavriskin! 300 korun rozkerďal. Takí sú cigáni. A keby ju nebil, povie, nebije ma. Nemá ma rád. Mamarla pijakona! Solavka Mares! Jedz jak doma. Jedz. To Jolanka varila. Ja som taký človek. Ja keď vidím človeka, aj túto košelu mu dám. Ty mi nedáš. Dám. No to dobre robia. Tu nám nedovolia stavať, v dedine nás nechcú. To je dobre. No. Na campel gađeske amaro zvikoste siklo. Jakub, jedz. Tak to tu predajte. Dajú vám požičku. Soske tuke aises. Ojilo man dukal paltu. Tauka tut na lela romnjake. Tu sal jekrat, ouhi naverat. Dik heha.
Živí penhinaj sa sarmeles pred Gigilom. Dnes ste sa dobre vyspali. Ste ako dievčatko. Ale Tonko, ja som už stará. Pozrite, ako vyzerám. Mne sa páčia ženy pri tele. Koľkokrát sa v noci zobudím, No, straší ma pokladňa. Alebo sa mi zdá, že niekto klope. vy by ste potrebovala takého človeka, ako som ja. Ja už mám všetko za sebou, Tonko. Nie je dobre takto. Ja už sa nevydám. Starí ľudia sa nemôžu mať radi? Nie, nie. Irena, kde je Vojto? Stále sa hádame. Keď sa na niekoho pozrie, už v tom vidím niečo zlého. A kvôli tebe sme sa pohádali. Kvôli mne? Keď nepríde, idem preč. Lasciate a te bez brutali. Celare vašo da nič pomáhali niektoré. Dávaj mangi cigarety. Nazdravie. Nazdravie. Dobre tancuje. Nevidel si Irenu? Teraz tu bola. Tuším, sa vám páči. No a čo? Dobre si vybral. Keď sa cigánka zaľúbi, drží sa ťa ako čert. Myslel som si, uvidí ma v uniforme. Poď. Satu che pendia, Satu ka pedia. pensa tu che pendia. Gačienca má na keleha. Čo ti je? Kam ideš? S tou cigánkou tancovať nebudeš, čuješ? Počkaj, Tu máte pivo. vieš, čo je toto? Odnes to pivo a daj Jolane pokoj. Jolana, nechoď. Skús pre ňu ísť. Dostaneš na benjo?
Poď. Čo si taký maker, ha? Chyť ho. Máš dosť? Nechaj ho. Počúvaj, poštár. Keď ešte raz prídeš za Jolanou, tak sa živý domov nevrátiš. Dám aspoň jednu. Poď. Máš šťastie. Čo si dala do tašky? Nič som si nedala. Ukáž. Nič som si nedala. No dobre. Poď jesť. Nechceš? Poď si sadnúť. Daj pokoj. Zober si. Nechcem. To je na všetky choroby. A keď príde Jakub? Jaj, ešte. Tam. Joj. Tuši, máš problémy. Daj si vajíčka. Na to sú dobré vajíčka. Keď mám problémy, vždy si dám vajíčka. Potreboval by si ženu. Preto si aj taký nekľudný. Vy sa ožente. Ja by som sa neoženil ani za svet. Čo je žena? Cukor? Ja som vždy jedol vajíčka. Daj si. Vieš, kto je najvernejší štvornohý priateľ človeka? Pes? Nie. Posteľ. Nemá blchy? Z psa nejdu na človeka. Ty ma už nemáš rád. Je tu jedna mucha. Počuješ ju? Čo je? Tuším, som chytil blchu. Tu je. Vytraz ju oknom. Ty by si ma nezobral. Lebo som cigánka.
Imer lakého kam na švicindla. Oj, pes narodindia, tu je dandenca. Vaš oda savoro džanelas. Tola bylinky, to jílos, džanelas te zasťárel. Zašiadaj oro. Elot Hansas. Aj si sa. Joj, mamo, míri soske, ma nádaj uklavio. Pomôže nehalake. Mamo, Maro. Tu čavore, imar hastúri. De, Le, misto, užar. Keď ti tu dhin? mišujek. Keď si tu tým, Trop. na ne tu dba. Jolana, je tu poštár, máš ísť von. La kere bala, eda odaj ducha. Jakub! Jolanka. Čo tu je za krajčírku? No, Jakub, ale si sa ožral. Čo? Strico na vás. Ja ľúbim srandu, ale čo je moc, to je moc. Daj sem tú kapsu. Moc je moc a jedna krava do polievky je moc. To je tvoja robota, Anton. Oni to majú v rodine. Čo sa hneváte? Nevidíte? Smutno mu je. Kedy mi dáš holuby? Kedy? Vrku. Jakubko, už si nevymýšľaj. Tu máš kávu. Jakub! Poď dolu, neskoč. Skoč. Jakub! Ja som Jakub Parazol. Mňa sem poslala jedna Irena. Povedala, že možno zo mňa niečo bude. Mali sme tu jeden prípad. Mysleli sme si, že ju nič nezaujíma, len krajčírstvo. No a ostala nám tehotná. Keď ste spolu nič nemali, má inú. To ja poznám. Ten chlapec využil jej slabiny. Radšej sa zabijem, ale ho nenechám. Teraz počuj, čo ti píše tvoj otec. Mama nemohla spávať, keď si odišla. A Gita plakala za tebou. A že si múdra, za to ti pekne ďakujem. My staváme v dedine dom. Do 4 ráno sme robili a pridal sa k nám Vojto. Jolanka, prídi domov. Chcem ti niečo povedať, aby si bola šťastná na každom kroku. A teraz ťa pozdravuje Gita a teraz Dežo, Magda, Kveta. A Janko Dilinu.
kvôli tvojim blchám? Poštár, vystúp. Osobný vlak do Galanty na kolaní 5. je pripravený k odchodu. Tu je stred sveta. Postavíme si tu dom. Si v predsieni. Kde je kuchyňa? Čo ju nevidíš? Som rada, keď si vymýšľaš. Pozri sa na mňa. Vidíš si nos? Chcela by som bývať v takom bielom dome. Ja si stále vidím nos. A tam sa pozri. Vidíš si ho? Nie. Kam sa pozriem, vidím svoj nos. Až potom to ostatné. Aj keď vidíš mňa? Mhm. A teraz? Stojíš mi na nohe, prepínam. Tlačí ma topánka. Haló, Kto tam? Jolanka Topánka. To mám rada. Oheň. Keď praská. Raz som videla padať hviezdu. Aj si myslela? Mhm. Budem mať biele šaty. To je krásne byť nevestou. Stačí aj po vojne. Na čo máme čakať, keď sa ľúbime? Vtáče mlieko máte? To je 7,40. Leto. O mi chýba. O? Tu je. Nemáš I? Čo si zjedal? I. Pivo. Pivo podávame len k jedlám. Biftek 19,20. Už si to jedla? Tak dvakrát. To je 38,40, 53,20. Čo robíš?
Nič. Otvorte, policia. Milostivá, prišli sme vás zatknúť. Poď. Pošleme to ako balík. Nebolo ti s nami dobre? Bolo. Prečo si odišiel? Mám ju rád. Ukradol si peniaze. Neukradol. To ťa ona nahovorila. To nie je pravda. Koľko si minula? 80. To je veľa. Niečo stojí 12 korún, niečo 13, niečo 30. Zavri oči. Už? Nepáčia sa ti? Sú dobré. Sú dobré.
Kde budeme bývať? Neviem. To by si mal vedieť. Zajtra mám nočnú. Veď si mal v pondelok. Nechoď. Prečo? Ja nechcem. Odkiaľ to máš? To som si kúpila. Nemala si peniaze. To mám od brata. Bol tu Dežo. Neveríš mi? Myslíš, že som ti bola neverná? Bol tu aj Vojto. Prišli na motorke. Pred týždňom. Kde ste boli? Čo ste robili? Počuješ? Udrel by si ma? Vedel by si ma zbiť? Nie. Lebo nie si chlap. Dones mi vodu. Ty si na kraji. Bola som tu sama a naraz vedľa mňa stál nejaký muž. Najprv bol malý, potom stále väčší a väčší. Povedal mi, že ma má rád. Pýtala som sa, kade prišiel. On povedal, že kľúčovou dierkou. Potom si prišiel ty a on sa stratil. Kúpila som ti vtáčie mlieko. Vieš, kde je ohňová zem? Tam je celý rok sneh. Aj lode zamrznú, ľudia chodia po ľade. Prehltnem nôž. A je to. Máš ho na kolenách. Jakub, ja sa vrátim k našim. Ja sa vrátim. O poštári zável, telegramu zanel. O poštári zável, telegramu zanel. Sarmele skelava, gelava, obala, chingera, chingera, jamore, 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 la kamabdu. Sarmele skelava, gelava, obala, chingera, chingera, jamore, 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 la kamabdu. O poštári zável, telegramu zanel. O poštári zável, telegramu zanel. Sarmele skelava, gelava, obala, chingera, chingera, jamore, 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 la kamabdu. Sarmele skelava, gelava, obala, chingera, chingera, jamore, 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 la kamabdu.
Čo to húka? Ostaň tu. Čo tu robíš? Nič som nerobil, len som sa pozrel do okna a začalo to húkať. Nevideli ste strýca Antona? Počkaj. Jakub, strýco sa ti žení. Stoj! Čo sa to pokazilo? Ešte si len prišiel, už je poplach. Jakubko, ani sa neukážeš. Videla som tú tvoju. Pekná je. Jakub, Jakub! Nanosil si tam jedlo, ja som potrestaná žena, nechce ísť dolu. Kde je rebrík? Vyťahol si ho hore. Dedo, poď dolu. Povedz mu, že má telegram. Detko, máte telegram. Prečítaj. Ja mám čas. Nech odprosím. A nech navarí gulášu. A palacinky. A každý deň. A nech mi dá kľúče od komory, lebo tu budem ešte týždeň. Ty starý gáň jeden nenažraný. A? Ľudia! Jakub. Budem sa vydávať. Aj teba som mala rada. Idem na guláš. Chodila som skúšať. Jedny šaty, druhé šaty. Však vieš, jak je to. Ja mám rád ľudí. Ale ženy mám radšej ako mužov. Čo je žena, cukor? Žena nie je zlý vynález. Vymenil som pohľadnice. To máš ako medzi holubami. Aj holub sa niekedy stretí. A čo má robiť tá samička? Nájde si druhého. Nemám sa stratiť. Si smutný? Každý deň sa treba narodiť. Keby si bol smutný, tak sa najedz. Smutní ľudia sa majú najesť. Vždy, keď sa ráno zobudím, myslím na teba. Jakub, srdce ma bolí. Ale keď ty ma nechceš, dobre.
Asi máš inú. Skočím do vody. Jakub! Myslíš, že som zvedavá na tvoje blchy? Jakub! Myslíš, že som na teba zvedavá? Otvor! Podaj mi ten prášok z okna. Pozri na neho. Na vojne ho naučia. Ukáž. Poď. Spojujem vaše ruky, aby vám chutila vaša láska ako toto víno, ako táto soľ. Poštár, daj si. Čo máš? Jakub, to je môj ženich. Uniforma zabrala. Na čo mi je mladá žena, keď ma neľúbi?
Zobudila si ho? Už je hore? Zobuď ho. La kere bala, eda yoda dukhane. La kere bala, eda yoda dukhane. Sos que manguero me esté mal la cama. Sos que manguero me esté mal la cama. La kere bala, eda yoda dukhane.